Myslí mačka, keď vidí svojho pána odchádzať do práce. Je to otázka, ktorú sa stále sám seba pýtam. A zodpovedám si ju takto. Mačka dokáže vnímať iba reálne predmety. Pre ňu pojem ako práca neexistuje. Pre mačku sú dôležité iba tie veci, ktoré vážne potrebuje. Medzi tieto veci patrí jedlo, voda, teplo a útočisko. Sú to veci, ktoré jej pán všetky poskytuje. Preto mačka nemá potrebu pochopiť veci, ako sú napríklad peniaze či počítač. Mačka sa teda čuduje, prečo trávime náš čas s týmito zbytočnými predmetmi, keď v nich nevidí žiadny benefit. Čuduje sa, prečo stále neležíme, nejeme či sa nehráme. Pre mačku sme nepochopiteľní. No stále nás majú radi. Od úplného počiatku ľuďom nestačilo veci iba pomenúvávať. A tak si začali vytvárať veci, ktoré ani neexistujú. Koncepty. Tie mačka nepochopí už vôbec, pretože ich nemôže ani ochutnať, ani ovoňať, či sa ich iba dotknúť. Tieto koncepty sú vytvorené ľuďmi a iba pre nich. Tak čo sme zistili? Zistili sme zatiaľ iba to, že mačka nikdy nepochopí veci, ako sú jazyk, obchod, bohatstvo, chudoba, viera, krajina, rasa. Tieto veci mačka nechápe, no taktiež nechápe nás ľudí. Nechápe šport, kúpeľ, záhradkárčenie, ping-pong, virtuálnu realitu, smrť. Hoci mačka tieto veci nedokáže pochopiť, stále dokáže cítiť nebezpečenstvo. Bojí sa predátorov a tak ich obchádza, aby sa jej nič nestalo. No keď sa mačke snažíme predstaviť nejaký nový koncept nebezpečenstva, nepochopí ho a často naň aj doplatí. Mačka si nie je vedomá toho, že raz bude musieť zomrieť. Mačke to ale nevadí. To ľudia majú strach. Otázkou je, čo má mačka, čo ľudia nemajú. Nad týmto som ani nerozmýšľal dlho. Odpoveď je jasná. Mačka, na rozdiel od ľudí, má slobodu. Mačka nechápe koncept spoločnosti a tak je slobodná. Nemusí nikoho poslúchať. Robí si, čo chce, kedy chce. Čiže, kto je skutočne šťastnejší? Mačky či ľudia? Je lepšie byť šťastným alebo otrokom? Niekedy mi napadne, ako by vyzeral svet, keby v ňom nevládli ľudia, ale práve mačky.
keď sa niečomu daruje rozum, tak vždy bude chcieť viac. Keby dejiny písali mačky, o nič viac by sa nezmenili. Tam, kde bolo utrpenie, vždy aj bude. No na tejto planéte majú rozum iba ľudia. A presne to nás delí od mačiek. Mačky žijú vo svete, ktorý je plný bolesti. No môžeme byť radi, že sa rodia do sveta slobodného, v ktorom si nemusia prejsť utrpením takým ako ľudia. My bojujeme, aby oni nemuseli. Aby mohli byť šťastné. Sú tu pre nás. A my sme tu iba pre nich.